Ahojte všetci, po rannom cvičení vás vítam pri mojom 141. videu, ktoré poniesie názov Jedzte dobre a cvičte tvrdo. To sú dve základné veci a dve základné podmienky na to, aby ste videli nejaký viditeľný progres. Samozrejme, okrem toho, s tým úzko súvisia aj iné veci, ktoré keď splníte, budete progresovať a zlepšovať sa ešte lepšie, ale toto 141. videjko bude len o tom, že cvičte tvrdo, jedzte dobre a uvidíte, že výsledky sa dostavia. Zdravý životný štýl je niečo, čo vás chcem naučiť týmito videjkami a vyskladaním si toho všetkého, čo by vám mohlo vyhovovať, pretože každý z nás je iný, ale pomalinky, ak si veci pozisťujete na seba a zistíte, čo vám vyhovuje a čo vám naopak nevyhovuje, uvidíte, že ten progres a to zlepšovanie môžete kontinuálne stále dokázať robiť tak dlhodobo a z dlhodobého hľadiska, že budete šťastní, spokojní, v neposlednom rade budete zdraví, čo je strašne dôležité na to, aby ste aj dobre vyzerali a vyžarovali tým, že to, čo robíte, robíte naozaj radi. 141. videjko je práve tu a ak ešte nemáte odber na tomto kanále, je tu 141 videí, ktoré sa snažia posúvať vaše hranice. Je ten správny čas, dať mi teraz odber a ideme na to, pozrieť sa na to, prečo je jesť dobre a cvičiť tvrdo, ten najlepší spôsob, aby sme videli viditeľné zmeny. Ideme. Toto videjko nebude nejako veľmi dlhé, pretože ak budete dobre jesť a budete dobre a tvrdo cvičiť, uvidíte, že tie výsledky sa dostavia. Okrem toho, regenerácia, spánok, pitný režim a iné drobné zložky, ktoré sú ani len nemenej dôležité na to, aby ste sa zlepšovali, bude určite dôležité zvládnuť tiež, ale ak budete dobre zvládať stravovanie, uvidíte, že tie výsledky sa dostavia a aj k tomu doplníte cvičenie, ktoré bude silné, tvrdé, také, že dokáže to telo posúvať stále ďalej a ďalej od toho, čo už predtým dokázalo. Uvidíte, že budete len zlepšovať tú fyzickú zdatnosť. To vám prinesie aj iné úspechy, ako napríklad budovanie svalstva, čo je strašne dôležitá vec, budovať aktívnu hmotu. Vrátim sa ale k tomu stravovaniu. V tom stravovaní je dôležité, aby ste zistili, aká úroveň kalórií na čo slúži, na čo na vás slúži, pretože každý z nás je iný, máme iné kilogramy, inú aktívnu hmotu, inú pasívnu hmotu, čo znamená, že máme iné rozloženie tukových zásob, alebo aj množstvo tukových zásob, čo je dôležité na to, aby sme vedeli to množstvo kalórií určiť priamo na nás. Ak chceme dietovať, chceme redukovať tukové zásoby, musíme vedieť, ktorá hranica pre nás slúži na to, aby sme redukovali tukové zásoby, bez toho, aby sme sa zbavovali tej aktívnej hmoty, svalovej hmoty, ktorá je veľmi ťažko budovateľná, ale veľmi jednoducho sa ľahkým príčinením toho, že to budeme robiť zle, stráca. Ďalšia vec je nemenej dôležitá, rozloženie makroživín, čiže v tom stravovaní nie len množstvo toho, čo prijímame a množstvo kalórií bude rozhodovať na tom, aby sme sa zlepšovali, poprípade nezlepšovali, ale aj rozloženie makroživín, pretože to, čo robíme, chceme robiť tak, aby to bolo hlavne udržateľné, dlhodobo udržateľné a zdraviu prospešné. Ak to nebudeme robiť tak, že to bude zdravie prospešné, budeme možno dosahovať určité výsledky, ale nevydržíme a to zdravie nám to potom spočíta a rozloženie makroživín je dôležité hlavne z hľadiska zdravia a z hľadiska toho, aby sme efektívne budovali svalovú hmotu a to, čo robili, robili správne. Cvičiť tvrdo znamená nájsť si spôsob cvičenia, ktorý vám vyhovuje. Nemusí to byť len silový tréning, aj keď ja to každému odporúčam, pretože sám to robím, samého ma to veľmi baví, ale akýkoľvek pohyb a všetko ostatné okrem ležania na posteli je veľmi dobré, ak budete vykonávať v tej aktívnej fáze vášho dňa, ale na druhú stranu, ak zapojíte dobrý silový tréning, bude to najlepší predpoklad k tomu, aby ste budovali svalovú hmotu a keď budete správne budovať svalovú hmotu a nejakú svalovú hmotu budete mať, aj napriek tomu, že by ste napríklad ešte aj mali nejaké tukové zásoby, ktoré by to zakrývali a tie črty by sa trošku strácali, ak prídete na to, ako schudnúť ten tuk, uvidíte, že to, čo po vás zostane, ten tvar tela, ktorý je veľmi dôležité udržať na to, aby sme boli spokojní, keď už ten tuk schudneme a nechceme vyzerať len ako paličky, ale chceme mať pekné určité tvary, prečo to vlastne robíme, je dôležité, aby ste ten silový tréning naozaj vykonávali tvrdo a išli v občasných sériách aj cez svoju hranicu, pretože vtedy sa budete zlepšovať a jedine vtedy ten progres bude viditeľný, ak pôjdete každým tréningom hlbšie a hlbšie do toho zaťaženia a budete tomu telu dávať väčšie zaťaženie, ako je zvyknuté. Pretože ak telo bude robiť rovnakým zaťažením a vy ho budete ničiť rovnakým zaťažením
na to, čo je zvyknutý, zvyknuté, uvidíte, že ten progres nebude tak veľký, pretože to telo nebude mať ten impuls a tú chuť sa zlepšovať, pretože to, čo robíte, zvláda aj bez toho, aby napríklad naberalo viacej svalovej hmoty, aby bolo lepšie a efektívnejšie vykonávalo ten odpor, voči ktorému sa snažíme v tom silovom tréningu stále bojovať a pracovať. Čiže je dôležité vykonávať silový tréning, ktorý je ale tvrdý, tvrdá práca, netreba sa toho báť, a aj napriek tomu, že by ste boli ženy alebo ste ženy, je veľmi dôležité, aby ten silový tréning naozaj bol taký, že efektívne dokážete využiť všetky tie prvky, progresívne zaťaženie a postupné navyšovanie váh na to, aby keď budete už nemať toľko tukových zásob, tie vaše črty, tie vaše tvary vyzerali pekne, aby ste boli šťastní a spokojní. Jedzte dobre, cvičte tvrdo a uvidíte, že budete šťastní a spokojní. A keď k tomu zapojíte všetky tie ostatné veci a ostatné zložky zdravého životného štýlu, budete určite dosahovať výsledky, o ktorých snívate. Na Instagrame sa volám Kamil Machálek a ak si neviete z dlhodobého hľadiska dať rady, www.kamilmachalek.sk a celá ponuka mojich služieb, ktorá slúži najmä pre ľudí, ktorí si nevedia dať rady, stále tápajú v tom, čo je pravda a čo lož, nevedia sa vyznať v tom, čo im sedí a chcú nabehnúť na vlnu toho zlepšovania, postupného zlepšovania, ale hlavne nechcú z toho vypadnúť, pretože to, čo sa snažím vás učiť, je vec, ktorá sa dá využívať z dlhodobého hľadiska, ja by som priam povedal celý život, pretože budujete lepšie, zdravšie telo, ktoré v neposlednom rade aj dobre vyzerá a to je to dôležité, aby sme progresovali, zlepšovali sa a boli vysmiatí počas celého dňa. Prajem vám pekný deň, som rád, že ste tu opäť boli so mnou, prajem vám, aby sa vám darilo a keď by niečo, napíšte kľudne do komentára alebo na hociktorej sociálnej sieti ma kontaktujte. Pekný deň, čaute, čaute. Keep on my way.